očekává realizácie rekonštrukcie tejto cesty. Mala som práve také čerstvé správy, pretože krátko predtým som rokovala s pánom riaditeľom Polešenským zo Slovenskej správy ciest. Podala som tie informácie, ktoré som mala, to znamená, a vy ich poznáte, že Slovenská správa ciest má veľký záujem túto cestu riešiť. Je potrebné dotiahnuť také tie technicko-formálne záležitosti okolo jej prípravy s tým, že sa pokusia túto cestu zahrnúť do žiadosti na eurofondy. Ak budú úspešní, tak budú môcť tú cestu realizovať. Najradšej by boli, keby mohli už tento rok na jeseň. Samozrejme, v prípade, že získajú eurofondy. Ako nová taká informácia je, že vlastne oni ako Slovenská správa ciest dostali ponuku zo strany ministerstva, keďže Národná železničná spoločnosť nevyčerpala všetky prostriedky z eurofondov, ktoré im boli plánované pre nich, tak vlastne práve SSC dostala ponuku môcť žiadať peniaze z eurofondov na cestu do Bielu. Povedal, že v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja sú dva najvýznamnejšie projekty, inak povedané najhorší stav. Jeden je Kremnica Kremnické Bane, tá počas významu na 65-ky, a druhý je na výraz pri zvolenie a križovatka pri zvolenie smerom na Dobrunivu a na Lučenic, tá otočka, tá rozdvojka. Čo som vlastne mohla aj reprodukovať pánu Vyferanovi. Všetci dúfame, že sa tá cesta podarí realizovať čo najskôr. Pani Popovaní, sa páči. Mám viacero otázok, čo sa týka vašej správy. Spomínam, že ste mali stretnutie do vás v samom VUB. Asi dvakrát som tu našla, že aké veci, ak môžete krátkosti. Prakticky to boli len ponuky zo strany Všeobecnej úverovej banky, portfólio, ich služie, to, čo môžu pre mesto urobiť. V tomto momente zatiaľ je vaše vlastne ďalšie. Potom ste mali rokovanie s pani doktorkou Blahyovou kvôli LSTP a v ten istý deň aj pracovné rokovanie kvôli upravám lyžiarskej trati, aby ste mohli hovoriť. Čo sa týka pani doktorky Blahyovej, pravda je taká, že dobre sa nám s ňou rokuje o možnostiach a teda fungovaní LSPP je ústretovejšia, musím úprimne povedať, ako pán doktor Bušnovský. Pokúšala som sa ju presvedčiť, či by nebola ochotná ona preziať garanciu za LSPP, ale zostalo to teda len v rovine návrhu z mojej strany. A čo sa týka lyžiarskych tratí, bolo to stretnutie viacerých účastníkov, bol tam Koimex, bol tam pán Petra Žistrý aj s pánom Šmidom, samozrejme zástupcovia mesta, a vlastne sme si len znovu zadefinovali podmienky, ako by kto a za čo to ponúkli. A do páhov, bo tam ešte aj myslí, ktorý žiadali, ktoré trate, akým spôsobom sa budú upravovať. Predpokladám, že na tomto roku ani ste to neriešili, ale už to je asi doriešené, že tak chcela by sa vedieť, môžete povedať, že kto zabezpečuje upravu trati a či sa mesto na tom podiela tak ako predchádzajúce roky, myslím minulý rok, alebo teda niečo bližšie, alebo či je to rozdelené. Je tráte, ktoré sú na vrchole skalky, ktoré využíva mestský klub lyžiarov, to si zabezpečuje mestský klub lyžiarov. Turistické tráte upravuje Koimex a finančné prostriedky, ktoré sme mali vyčlenené, každý rok vyčlenujeme na tieto finančné prostriedky mesta, tak sa využívajú predovšetkým na
nejak... Nech sa páči, pán Petr, samozrejme. Bol som na tom stretnutí, to stretnutie bolo na prítomnosti 4 subjektov, kde sa teda dala fakulta sa rozhodla s Coimexom, čo my ako biela stopadne toto budeme vstupovali, ale toto bolo pre mňa nová informácia, verím, že to tak bude, že vlastne prostriedky, ktoré malo mesto odložené na zimnú dopravu, všetky trati, teda že sa presunú na... Či ženy ako primátorky sú v inej pozícii a v inej polohe ako muži primátori. No, tak ja hovorím, že skôr taký spoločenský rozhovor. To druhé, ja si to už neviem. Kedy to bolo? 21.12. Rozhovor bol s tebou. Asi, takže. Bola som dotazovaná zo strany televízie na tému odmien poslancov a pani vlastní. Ďakujem. Sa páči. Pán Petra, nech sa páči. Ja mám takú technickú pripomienku. Vypadlo by to nejak naše stretnutie. Myslím, že my 3-4 hodiny sedeli. Našiel som a práve tam, kde sa bavili po jednak o tratiach, a potom vlastne to bolo ten krízový stav, kritický stav strochu, ale na stavke, vzhľadom tomu, že som mal tenis služku a proste ľudia sa pýtali, čo sa ide nerať medzi sviatkami, tak sme tu sedeli 3-4 hodiny, ale nie je to tu zaznamenáme. Je to možné, priznám sa, že tieto itinerár vypisujem zo svojho diáru a pokiaľ je to stretnutie neplánované, tak si ho už zabudnem. Bolo také vianočné, hej, nikto nebol v podstate len dva, ale... Tak som si nepoznačila, ale sa na ňu zaujíma, je to pravda. To je jedna vec, ešte jednu, jedna vec, ktorá ma zaujímala, je jedno stretnutie, a to je vlastne s pánom Mankom, čo sa bolo, či teda aj nejaké konkrétne veci sa preberali. Ja by som, ak by to bolo možné, dobre, poviem na úvod, musím povedať, že pán poslanec Boldíš mi pomohol vybaviť návštevu pána predsedu samosprávneho kraja. Je to dosť zložité dostať sa k nemu. Moja hlavná téma, o ktorej sme hovorili, bola regionálna cesta z Krevnice na Skalku, počnúť mostom pri autobusovej stanici cez ten úsek popredným ránom vo Viliak a potom ďalej až na Skalku, a to z dvoch pohľadov. Jeden pohľad bol stavebno-technický tejto cesty a druhý pohľad bol údržba a hlavne teda zimná údržba tejto cesty. Bol tam prítomný aj pán riaditeľ odboru Budkovský. Hovorili sme najskôr o údržbe najmä toho úseku, kde vlastne končí ako keby správa regionálnej správy cez nás Skalke, to znamená na parkovisku, na tým tzv. Dolnom parkovisku, a úsek od toho rozdvojenia smerom k televíznemu vysielaču. Ja som prišla s návrhom, ktorý v tom zmysle, že proste tá časť Skalky sa rozvíja,
samosprávny kraj neprevzal tento úsek cesty do svojej správy a nepovažovala sa tak ako doteraz len za obslužnú cestu, a aby to bola riadne cesta regionálna. No, s týmto som nepochodila. S tým, že povedal, že takýchto úsekov je v samosprávnom kraji viac a proste samosprávny kraj si nechce robiť ďalšie problémy a ďalšie výdavky, takže jednoznačne, že nie. Ale sme rokovali o tom, že v prípade, že by napríklad Koimex nemohol, nestačil, boli by nejaké problémy, tak či by boli schopní na pomôcť s údržbou tej cesty. Samozrejme, bolo by to za tej podmienky, že musíme tú údržbu zaplatiť. Takže potom sme mali ešte jedno rokovanie už s pánom Ivaničom, ktorý konkrétne sa o toto stará. Dohodli sme sa, že vždy, keď bude potrebné a bude to na naše vyžiadanie, tak by urobili údržbu aj tohto úseku cesty a poskytli nám kalkulácie, koľko by to stalo. Takže zatiaľ je to také povolené, že skôr som to brala tak, že pre prípad proste nejakého problému. A ešte k tomuto som ho požiadala, aby nám pomohli počas bielej stopy, s tým, že predsa len toto je iná akcia, proste tieto 3 dní, piatok, sobota, nedeľa, prisľúbil, že to bez nejakého zvláštneho zaplatenia, že to chápu, že je to mimoriadna akcia, že budú nápomocní. Jediná požiadavka bola, aby niekto z organizačného výboru sa s nimi spojil. Dúfam, že sa vám to cez pani Zlatušovu dostalo. Dobre, takže výborne. No a druhá časť je ten technický stav cesty, najmä čo sa týka mosta a potom toho predpolia. A ak dovolíte, je to tak vážna vec, že u pána Maňuku sme sa dohodli, že prídu sem odborníci, bude tu zvláštna komisia, ktorá posúdi najmä stav mosta. A následkom toho bolo minulý týždeň špeciálne rokovanie. O tomto rokovaní vám chcem podať správu, bude rôzno, lebo to je taký širší problém. Ešte mňa by zaujímalo, toto 11. bol kontrolný deň na Andialove, či 12. Ja som sa zúčastnila na kontrole stavby, na prvom zadešiu. Nebol to kontrolný deň, ale boli sme zablahoželať pedagógom pri príležitosti Nového roka aj s pánom Prednostom, kde príležitosti sme teda prešli celú novú, teda tú budovu prvého stupňa, aby sme videli, v akom stave je tá rekonštrukcia a myslím, že sme boli celkom spokojní, že tá stavba je ešte teda v záveru. Veľmi dobre.